Operácia do Epto. Chlapci, takéto chlpaté, koľko tak by som sa mal doukázať, chlapci, ja sa na spolu nepostavím. Takéto chlpaté, vidíte to? Nevidíte, ja vám to neviem. To sa vám ukázať, aké chlpaté si mám, ale uvidíte to asi až na tom pásku, môžem to jebať. Dobre, malo by to byť lepšie, čo? 3 razy lepšie počuť? Povedz niečo? Haló. Nemusíš hlasičo hovoriť, môžeš povedať haló. No povedz niečo na hlas. Že ideme strávať pásky. Aha, konečne, ako krásne bolo počuť, chlapci. Ja musím kričať, musíš, a ja nekričím? Takto si vyložím nohu? Ty koko, to je dobrá, je dobrý uhol máte, to bude dobré. Celú nohu nie. Nie celú nohu. Pozri, aké mám kurace nožičky, ty kokot, kurace nožičky. Nie sú až také kurace, či sú podľa teba? Dobre, tak sa dohodneme na 3 štítkoch. Ako? Dohodneme sa teda na 3 štítky. 3 štítky? Čo je kurva štítok? Toto. Na paste. Pásik. Vidno, Dobre? že raz do roka cvičíš, no? Medium kuraschovú, chod do piči, kámo, také ukrajinské, že? Ne, pichnuté v Dorici, keď mal 12 rokov. Dobre, 3? ale- Nie 3. Či každá jeden hit je jedna nová paska? 3 pásky. Ale jeden hit je nová paska? Nie, jedna sa dá použiť na viac pokusov. Nebudeme ju používať na viac pokusov, čo sme ty kokot, depilácii? Tak 4. Ja tebem, 3 ideme. A na tú chlpatú ruku? Ty kokos, to by sme mohli. Určite nie. Tak 3 plus 1. Určite. Nie, 3 sme sa dohodli na 3. Proste ideme na 3. A s kým sa dohodol na 3? So všetkými. Tak? Hlavne ja som sa dohodol, ja som tu šéf. Kurva, takže keď som sa dohodol, ty kokot. Tak, ty kokot, to jak vyzerá, chlapci. Dobre, poďme na to. Počkaj, nie, to sú dve, a som si myslel, že to je také hrubé. Počkaj, ja si to chcem vyskúšať, ako to vyzerá. Aby som vedel, čo mám čakávať. Jak sa to robí? To musíme začať prieť. Ako 3, ja som to lepí jak skurvisy, chlapci, to mi tam prst nechalo. Áno, lebo to robíš zle, to musíš najskôr toto. A to je piči, už nehráme, chlapci, už sa nám zalepila myška. Tak to je piči, to nemôžem takto robiť. Zebal som to. Ale nepreháňaj tú bolesť? Až jak moc? Kámo, hlavne, chlapci, vy to ani nevidíte, počkaj. Ja som to najradšej ukázal do piče. Dáme to na stenu, či dáme to na Lidko? Lidko je dobrá opica. Tak môžem dať Lidko je dobrá opica, nie? Nie, dáme to na Lidko, jebem na to, chlapci, prestaňte robiť pičoviny. Dobre, už to mám asi pristané. Čo akože to tu zohrievaš? Akože ty čo robíš? Máš robiť, Ty čo, to je podľa máš návodu. Ferrari? To je podľa návodu. Do piče, už mám strach z toho, už sa toho bojím jak kokot. A bav sa toho už dneska, keď sme išli z fitka do piče. To je pravda. Som sa toho bal ako kokot, chlapci. Mal som toho od 1 po 10 veľa, že? Mal som stres jak piča, chlapci. 2 podávaj na hruď. Kamu na hrudi, že mám, chápeš? Rastie to ešte len. Hruď by som aj dal. Chceš na hruď? Postav Dám to sa. na hruď. Že postav sa? Postav sa. Alebo ne, alebo si Postav sa, to ste vylož počuli. Že postav sa. Ja sa určite postavím. A kde to chceš? Na ktorú nohu? Pravú? Tak asi Ty kokot, čet. To bude lepšie vidno. Nie, počkaj. Skúsi na mňa vyložiť druhú. Nie, poď sem, nebudem si kláňať na nohu. Proste, takto mi to stiahneš. Nie, počkaj, na túto to chcem. Počkaj, nie, že mi to hneď strneš, ty mi to hneď chceš strnúť? Nechcem to hneď strhnúť. Chlapci, ale sú tie nohy v Počkaj, pohodičke, sa nie? uvidí. Počkaj, ešte im musím ukázať. Chlapci, sú dobré tie nohy? Pohoda sú, nie celkom. Kokot, sú tam vy. Kúci. Vyzerajú celkom tenké na To sú celkom tenké. Jebni mu to na hlavu, trká, zbav ho tých vlasov. Nalep mu to na ruku. Daj to na bradu, názor. Kamo, Ako to mám a dať? teraz to... Nie, jaké to veľké? Kamo, ty si to prečo... Kde mi to chceš dať? Počkaj, kde mi to chceš dať? Povedz mi aspoň, že kde sa to mám... Ja iba to proste nalepím. A kde? To padne ona asi Nie, zvnútorne to máš lepiť, kamo, zvnútorne si drbený, Ja tam je tam- tenká kožač. viac ona. Nie. Dobre. Nie, nerob to! Kamo, ja mám sa bojiť, ja som bojiť z toho, jak kokot. Zadné sehno, spodné, nie spodné, zadné. Takže tu, nech mi to jebne sem, na hamstringel. Ty si kokot, kamo, nie, prosím ťa, túto časť mi nedávaj, tu ťa prosím. Dobre. A nestrím to hneď. Kamo, to bude bolo jak skurvisyn, chlapci. Nestrihaj to hneď, prosím. Nie, nedáme to tak, to je piči. Nie, nedáme dve, kamo. Nedáme dve. Jak to skápeme? Kamo, ja som babovka, vyskúšaj to ty. Kamo, ideš pomaly či silno, prosím ťa. Nie. Kokot, nie, prosím. Nie. Drž piču, nebudem rátať do 5. Ty ma ojebeš a staneš to pri troch. Prestaň. Nie, si chlapci. Ty kokot. To nefunguje. Funguje to, ale ty kokot, divno. Nefunguje. Ideme druhý pokus. Kamo, mám chlpaté nohy jak opica, to preto. Kamo, nefunguje to. Daj to ešte raz sem. Kamo, a vieš to, že teraz to mi to zajebe. Daj to ešte raz sem, to isté. Strhni To už. isté? A počkaj, ale však veď musíš počkať. Kamo, nie je tam napísané, že aplikácia aspoň minútu? Myslím, že nie. Počkaj, nemôžeš to hneď strhnúť. Ty si kokot, kámo. To je najhoršie, chlapci. Ja som debil, veď ja som to do zlej strany strhala. Jak do zlej strany? Ja to musím proti. Nie, to proti ty si nejdeš? Nie. Áno. Nie. Takto ty si urobila Opri sa. chybu. A nie ťa tam vidno. Chlapci, poď, daj pozri sa na to. Nič tam není, že? Chlpatý, ty kokot, to je jak kokot. Fuj. Disgusting do Musíš sa piče. dať trošku, musíš sa dať trošku posunúť, nech ťa vidia. Alebo tak. Nie. Jo. Presne, ja som to Ty kokot skurvený, Do piče.
Ja vás jebem na to, skončíme. Ty kurva. To bolelo jak z piči, syn, Tak chlapci. ideme Lidko. Ty jebe, pozrite sa ako tú očiarku. Vy to vidíte, ja vám to odfotím. Jak vám ukázať fotku? Kamo, ja to mám strašne hladké. Že? Aha. Strašne je to hladké, že? Od 1 po 10? 10, kamo. 10. Tam neustále jeden chlap, chlapci. Tam neustále jeden chlap. To ja mám lebno. Čo ideme ďalšie? Poď Lidko, poď vylož si Lidko a ona. Lidko? Dáme to, aha. Kamo, ja víš, jak budem vyzerať? S Lidkom. Čo ti dorastie rýchlo? No daj to, kde si. Kde to chceš dať? Vyber si ty. Lidko. Z ktorej strany? Prednej. Z prednej? Chat. Ideme skapať. Sekundu, dám si takto dole trenky, aby si niekto myslel, že som tu už sedel s holou cistinou. A nechaj to chvíľu pôsobiť. A tu musíš ísť proti srastu. Nie, ty kokot, tak chlapci. Nie, on mi tu dá. Ty kokot, chlapci, tak toto už jak sa nalepilo, tak už cíti tú bolesť. Nie, to sa nestalo. Nie, Tereska, stačíme, kamo, proti. Nie, kamo. Ja, ti to tak? Nie, Nie, to musím kamo. proti, lebo len tak Nie, zostane ten lep, Adam, ako ti tá... Ja chcem radšej lep, kamo. Kamo. Chlapci, toto, už keď to nalepila, som cítil, jak už to bolí, jak už to kváče normálne, ty kokot. Nie, nerob to hneď, prosím ťa, nerob to hneď. Rovno nalpím Chlapci, druhé. mám strach jak kokot, nenalpím žiadne druhé. Chlapci, toto bolelo? Nie. Dobre, rozprávaj. Nie, ešte nehovor, prosím. Je to strach, kamo, to neurobím to na lidku, kamo, na lidku, to bolelo jak z piča. Nie, ty kokot, a to sa vrátilo späť. Ty si kokot. Ty na piči. Jeb na to, strži to z vašej strany. Nie, Jebem na to, ukážte sa to. Tak to. To nám zostalo. Takže ideme ďalšie. Chlapci, vy skokotenci vyjebaní, jebem na to, pozri sa na to, aha, vidíte to? Ty si koko, to boli jak piča toto, Jebem na to, kamo, to boli jak koko, toto boli jak brutálne. Len poď ešte to dokončíme, ešte dáme toto plus ešte ďalšie dve. Nedáme žiadne dve, toto je posledná. Vyber si posledné miesto. Alebo Dobre, môže, Lidko. kokoti, vyberte si vy. Druhú. Ty vyjebanec. No dobre, tak sa otoč. Aspoň to nebudeš vedieť. To bude boleť jak piča, kámo. Toto bude najväčšia bolesť, ako som mal. Nemal som väčšiu bolesť, jak toto. Toto na stehne z zadnej strany to bude boleť najviac. Otoč sa. Kámo, to bude boleť jak piča. Otoč. Ty kokot. Ja, nie, a nestraj to. Nie, to Nie. nestrhaj. Veď to tam proste. Chlapci. A už je to v piči. Toto keď sa stane, už je to v piči. To už je najhoršie na tom, že tu už aj iba spamätávaš s tým, že to príde. Je fakt posledná? To je fakt posledná. Kámo, bolica, kurva. Ešte Aha. toto. Chlapci, vidíte tam niečo? Vidíte tam nejakú čiarku, či nie? Vidíte tu niečo, či nie? Je tam niečo vidno? Počkaj, takto. Je tu niečo vidno? A teraz to strahnem. Tak už si sa ľahko pačkuje, takto. Nie. To boli jak piča. A to mi jedno. To nedáme, toto bude boliť jak piča. Nie, toto je reflex, kámo, toto máme reflex. To je strašný reflex. Toto mám reflex jak piča. To je taký reflex, že... Nie ničoho. Čo sa ma chytí? A o to, co nechce vidia. Nie. Ale dobre, daj stručne. Počkaj, nevidia to. Počkaj, nie, ja sa môžem Dobre, ja to netiahni najskôr sa nastav, hej. Ja sa pozriem na streame, že či ona. To bude boleť, kámo. To bude kámo, proste, ale strhni mi to tak pomaly, jak si mi strhnem to. To bola bolesť jak piča. Omylom, že som to na trikrát. Toto bude boleť. A Nie. No, lebo to nestrhnem, lebo to strhnem na x krát zase. Už som to cítil. No poď, počkaj, som na kamere. Idem bližšie.
to ale strhlo. Ja. To strhlo iba trošku. Pozrite. To ja. Takmer nič. To som mal naopak. Nie, nedala som to Mal som naopak. naopak, tie tam, že chlopy rastú inak, ale boli to. Tak asi áno. Tak strhni to ešte raz. Tak dobre. Tak idem na to. Strhni to ešte raz, tú istú. Na tom istom mieste. Tu istú? Nie, tak novú, ale na tom istom mieste. Pridaj. Chlapci, vidíte, že som sráč, nie som žiadny sráč. Sám som sa priznal. Už sa mi začína páčiť. Neviem si piču. Na to isté miesto, ale jo? Opačne to stiahni. Na to úplne isté miesto, čo si mala túto. Rýchlo, pridaj do piči. Však, ale to musíš Nemusíš to. nahriať. Ale tu máme ešte jednu voľnú. Takže A čož máš voľnú? musíme Nie. Na to isté miesto, a počkaj sekundu, iba sekundu to dám za 3. Je to na tom istom mieste? Nezdá sa mi, lebo to je len potrebné dať do piče. Ty mi to dala inde. Nedala. Ja už sa hebem, chlapci, mám to dala inde. Tu to lepšie, lepí. Ty kurva! Nemôžeš ísť z kamery. Kámo, umieram do piče, že nemôžeš ísť z kamery. Nemôžeš ísť z kamery. Kokot, čo mám stať na mieste? Úplne, že nič sa nestalo, ty kokot. Aha. Daj mi vlhčenú veckovku a idem Ešte sa. mám jedno. Nejdeme žiadne, no zavri to, nejdem nič kam robiť. Som dopotený jak skurvisín, kde aj sa mapí pod celými pazuchami. Povedz jak cinkota, kámo. Aha. Tunak. Kokot. Moje lítko. Tunak je moje lítko, nechutné. To je celé, iba vám to kamera nezaustrí, kámo. To je moje skurvené lítko. Pekne si smrdia nohy. Nesmrdia mi nohy. Haha. Koho to pobavilo, chlapci? Kto sa zasmial? Všetkých som pobavil. Crazy kids all like the bitch door, so let 'em in, let 'em in, let 'em in.